Dobré ráno, aktuálne intenzívne prší najmä na strednom Slovensku, ale je pomerne teplo od 7 stupňov na Orave do 13 na východe. Dáždniky sa nám dnes zídu, bude oblačno až zamračené, na viacerých miestach očakávajte dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky na hrebeňoch, Tatier, sneženie. Mierne sa nám ochladí na 14 až 19, na severe má byť miestami len okolo 11 stupňov. Fúkať bude prevažne severný vietor do 30, v nárazoch ojedinele do 45 km za hodinu. Vo štvrtok a v piatok bude pekne. Na severe sa preto môžu vyskytnúť v noci aj lokálne prízemné mrazíky. Cez deň bude od 12 stupňov na severe do 21 až 23 na juhu. V sobotu bude pre zmenu na viacerých miestach pršať, ojedinele sa vyskytnú aj búrky. V nedeľu zrážky zase ubudnú. V sobotu sa bude teplota pohybovať od 9 do 19 stupňov, v nedeľu má byť o stupeň teplejšie. Želám vám príjemné vstávanie. Dnes bude oblačno až zamračené, na viacerých miestach očakávajte dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky, na hrebeňoch Tatier má snežiť. Mierne sa nám ochladí na 14 až 19, na severe na 11 stupňov. Fúkať bude čerstvý, v nárazoch ojedinele silný severný vietor. Poďme sa pozrieť aj na ďalšie dni. Zajtra a pozajtra bude pekne, ale žiaľ práve sobota bude na väčšine územia upršaná. V budúcom týždni rátajte so zrážkami priebežne od útorka až do soboty. Žiadne výrazné oteplenie nás zatiaľ nečaká. Na juhu bude okolo 20 až 22 stupňov, na severe zhruba od 10 do 13. Nočné teploty sa na juhu budú pohybovať okolo 9 až 12 stupňov, na severe len okolo 1 až 3 stupňov, ale teraz vo štvrtok a v piatok sa lokálne očakáva aj slabý prízemný mraz. To je všetko. Pekné ráno.